Dnes sme podali vynikajúci výkon a obrazom toho je aj skvelý výsledok pre náš tím. Vyšiel nástup do zápasu, dostali sme sa do vedenia 2-0 po dobrých akciách a po strelbe zo strednej vzdialenosti. Chalanom zápas chutil, hrali dostatočne disciplinovane a po dobrom vstupe, alebo respektíve po šanci, ktorú Miloš Volešák vyriešil na začiatku druhého polčasu, sme sa opäť dostali do zápasu a rozhodli sme o tretím gólom. Musím zložiť mužstvu kompliment za to, akým spôsobom, nielen za výsledok, ale za to, akým spôsobom hrali a čo dnes v tejto fáze v Trnave dokázali. Ďakujem. Kolega je spokojný, z toho logicky plýva, že ja som nespokojený. My sme, bych řekl, začali, takže sme tam měli 100% šanci Láco Tomačekem, ktorý neproměnil. Soupeř nás potrestal dvěma nádhernýma střelama ze střední vzdálenosti a pak hrál to, v čem je velmi silný, a to je držení míče. My jsme naopak míče ztráceli lehko zadarmo a to, co jsme chtěli hrát, to znamená rychle za obranu soupeře, který hraje tu svoji pressingovou pozici dost vysoko a do dost velkého rizika, tak jsme první polčas nehráli, nedokázali jsme se dostat za soupeře rychlým způsobem. A druhý poločas jsme mohli snížit, vlastně šanci Laca Tomačeka nevyřešil. Soupeř nás potom potrestal třetí brankou a řekněme, že si ten zápas užíval. A říkám, tam, kde ty kluci jsou kombinačně velmi silný, tak tam už se nám potom špatně dýchalo. Každopádně jsme podali zlý výkon a prohráli jsme zápas zde dva klem, tam nám chybí momentálně Petr Čvirik, o to zranění ze Štavu, v obraně se nenajde hráč, který by dokázal si podirigovat obranu a usměrnit ty obrany pozice, a vepředu nám to nepadá z ničeho prakticky, takže ten gól je pro nás momentálně zakletej. Období samozřejmě velmi nepříjemný a těžký. Moc sme vám neverili, keď odišli hráči Vertier, Vlhovský, a vravili ste, že ich musíte nahradiť s tým, čo máte. Čím sa to podarilo? Takže ďakujeme, že ste nám neverili. To nie je o nahradení, to je o tom, aby tí chalani si dôverovali a pracovali ako tým. A my sme to nemali postavené ani na Salinasovi, ani na Peltierovi, aj keď sú to výborní hráči, ani na Hlohovskom. My sme aj v tom čase sa snažili pracovať tímovo a tým pádom sú veľké šance, že vyskočia individuality. A nakoľko tí hráči chvíľočku im trvá, kým tomu uverili, tak presne takýto impuls potrebujú a verím tomu, že sme to nakopli dobrým smerom, pretože súťaž samozrejme stále pokračuje a nemôžeme oslavovať a ten balans medzi optimum pekného výkonu a efektivity je potrebné stále hľadať. A balans medzi sebavedomím a aroganciou je takisto veľmi zložitý, takže bude to stále o práci a aj predtým to bolo o práci, nie len na základe výsledku, ale na základe výkonov. Takže ja verím tomu, že toto mužstvo dostalo presne ten impuls, ktorý potrebovalo. Hej, vyhrať Trnave takýmto spôsobom naozaj je výborné.